Ahojky, v dnešnom videjku ti chcem ukázať, ako chodia obrazy odo mňa zabalené, keď si objednáš. Chodia v darčekovom balení. Teraz mnohí z vás dostali peniaze na Vianoce, takže môžete si urobiť radosť. Toto je napríklad zabalený obraz, ktorý krásne vplýva na všetky orgány celého tela. Má 5 hlavných farieb na sebe a ešte je dokombinovaný aj zlatou, aby harmonizovalo celé telo. A také základné farby sú zelená, ktorá harmonizuje pečeň a žlčník, červená, srdiečko a tenké črevo, žltá, hnedá, zemitá, oranžová, tak tie harmonizuje krásne slezinu, žalúdok, pankrás, a biela, strieborná, zlatá, kovová, tie krásne harmonizujú hrubé červová pľúca a modrá, indigová a tmavé farby krásne posilňujú obličky a močový mechúr. A ja niekedy maľujem také abstrakty, kde sa nachádza všetkých týchto 5 farieb. Je to výborné pre ľudí, ktorí nosia dlhodobo čiernu farbu alebo nemajú radi nejaké farebné veci, tak pre nich sú výborné takéto abstrakty. A tento už je zabalený, takže to už nejdem odbaľovať, ale chodí vždycky takto krásne v baliacom darčekovom papieri. A je tu erb mesta Brezna, lebo ja som umelkyňa mesta Brezna. A tu je moja osobná pečať a ešte, že je to aj slovenský produkt s mašličkou a už sa teší na svoju novú majiteľku. Takže ja to idem ešte pochystať celé a pôjdem jej to odniesť. Tak verím, že sa poteší. Krásny dníček, ahoj! A keby chceš osobný obraz podľa dátumu narodenia alebo abstrakt, ktorý harmonizuje všetky orgány v tele, alebo ty máš nejaký problém, ktorý potrebuješ harmonizovať, tak mi napíš a ja ti poviem, že aký obraz by bol pre teba najlepší a najvhodnejší. Ahoj!